Takže pred sebou máme zariadenie IEM3155 a na ňom chceme nastaviť komunikáciu. Komunikácia je sériová, modbusová, aj modbusový protokol a nastavenie robíme nasledovným spôsobom. Vidíme, že obrazovka je základná, nachádza sa nejaký údaj na nej a aby sme nadstavili, musíme zísť do konfiguračných nadstavení. Konfiguračné nastavenie ideme tak, že stlačíme OK a Escape spolu. Po nejakom čase sa nám zobrazí obrazovka, kde sa nachádza heslo. Štandardné heslo, kým sa nezmení, je 0010 alebo 10. Znamená, teraz máme prvé číslo, tam necháme 0. Druhé číslo nadstavíme 1. Ideme ďalej OK. A nachádzame sa už v konfiguračných nastaveniach. V konfiguračných nastaveniach hľadáme komunikáciu. Našli sme komunikáciu a pýta sa, že či chceme to zmeniť. Povieme, že áno. Momentálne tam máme nadstavenú modbusovú adresu 17 a chceme ju nadstaviť povedzme na 5. Aby sme to spravili, musíme každé číslo dostať na správnu túto hodnotu. Takže máme tu 5, dáme to OK. Nasledovné číslo potrebujeme nastaviť. Takže teraz máme 005 a to je to. Ďalší údaj, ktorý nastavujeme bound rate a necháme ho v pôvodnom stave alebo základnom stave 19200. Ďalší je parity, necháme na even a komunikácia je nadstavená. Odpýta sa nás, že či chceme nahrať alebo zachovať tieto nadstavenia, povieme, že áno. A keď sme to zakončili, chceme vyjsť von z konfiguračných nadstavení, dáme mu escape, povie, že či confirm, áno, potvrdíme to a komunikáciu sme nadstavili na modbusovú adresu 5, bound rate 19200, parita je even.